Dúfam, že ste si všetci všimli ten krásny nápis vzadu, lebo teraz ho kompletne zakrieme. Raz, dva, tri, štyri. Vítajte. Dobre. Máme tu technický support, takže bude to vyriešené. Raz, dva, tri, štyri. Je to v poriadku? Zvuk ide? Dobrý deň všetkým. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli na prvú tlačovú konferenciu novovznikajúceho subjektu Jablko. Vybrali sme si Medzinárodný deň žien, a to z dvoch dôvodov. Poprvé, aby sme ukázali, že nedovolíme, aby nám MDŽ a krajinu zobrali extrémisti, ľavicovi alebo pravicovi. A po druhé, chceme vám ukázať, koľko žien sa nám podarilo získať do Jablka, ktoré sa chystajú do verejných funkcií. Pretože sme absolútne presvedčení, že ak bude viac žien vo verejných funkciách, tak celkovo sa zlepší postavenie všetkých žien na Slovensku a to ako krajina veľmi potrebujeme. Zároveň sa domnievame, že ak bude viac žien v politike, obrúsia sa tie ostré hrany a tie roztržky, ktoré sú dnes v našej spoločnosti. My na Slovensku často berieme to dobré ako samozrejmosť. Zabúdame si pripomínať, že namiesto zemetrasení, tornád a púští sme po našich predkoch zdedili krásnu krajinu, prívetivú klímu a obrovský ľudský potenciál. So svojím šťastím však roky hazardujeme. Vyháňame mladých. Vyháňame šikovných. Uspokojujeme sa s priemernosťou. Vedieme hlúpe osobné vojny. Vedieme hlúpe kultúrne vojny. A je to často naša malosť, nie vonkajší nepriateľ, ktorý nám bráni tomu, aby bola zo Slovenska lepšia krajina. Tá územná malosť je aj naša obrovská výhoda, pretože akýkoľvek posun urobíte, či už v zákonoch alebo v niečom inom, môže to znamenať obrovskú zmenu pre našu krajinu. Jablko má jasnú víziu. Návrat morálnosti. Návrat rozumu. Dodržiavanie dohôd. Dodržiavanie predpisov. A záujem krajiny a občanov, ktorý má byť nadradený akýmkoľvek stranickým hádkam. Pre politologov to poviem veľmi jasne. My sme moderná stredová strana so silným sociálnym programom. A za matku všetkých reforiem považujeme štrukturálnu reformu regiónov. O čo nám vlastne v Jablku ide? To vieme zhrnúť do 7 bodov. Namiesto politikárčenia a života vo vládnych limuzínach budeme počúvať občanov a krajinu. Vrátane odborníkov, lekárok a učiteliek, odborárov a starostov. Táto krajina potrebuje rozvoj. Regióny potrebujú rozvoj. Ale na to musíme mať vo funkciách politikov s otvorenými myslami, ktorí sú schopní čeliť novodobým výzvam. Jablko priamo v stanovách má, že predsednička alebo predseda môžu byť vo funkcii maximálne 2 volebné obdobia. Po druhé, my nejdeme experimentovať.
Máme pripravenú štrukturálnu reformu regiónov, ktorú sme ako krajina odkladali celé desiatky rokov. Prestaňme ponižovať primátorov a starostov tým, že musia chodiť na ministerstva v predklone a žiadať ich o peniaze, ktoré im prináležia. Dajme im kompetencie, aby mohli naplňať potreby svojich občanov. O regiónoch nerozprávame, stretávame sa s regionálnymi lídrami a zbierame tam podpisy. Naši členovia sú z celého Slovenska. My nebudeme schránková politická strana, kde majú traja ľudia kľúče od kasičky. Po tretie, odmietame žabomyšie vojny. Vieme si sadnúť a vieme tvrdo diskutovať. Ale nie cez statusy a cez uplakané tlačovky. Poctivo. Za zavretými dverami a s kompromismi. Pretože vieme, že dobrý nápad v politike nestačí. Chceme presadiť veľké zmeny na celé 10 ročia, nie na mesiace. A takéto veľké zmeny sa dajú presadiť iba vtedy, keď budeme široko spolupracovať a keď budeme mať partnerov. Po štvrté, máme konkrétne spôsoby, kde nájsť peniaze na naše reformy. My nebudeme míňať energiu na šialené predvolebné atomovky a na populistické balíčky, ale radšej začneme poriadne čerpať eurofondy na investície do krajiny, do ľudí, do startupov a do inovácií. Po piate, všetci naši európski susedia nám ponúkajú riešenia. My nemusíme vymýšľať koleso. Pozrime sa len, koľko vecí lepšie funguje u našich susedov Čechov. Prestaňme konečne odpisovať rigorózne práce a začnime odpisovať tie najlepšie riešenia. A nielen z Európy, ale z celého sveta. Po šieste. Sme jasne prozápadne orientovaná proeurópska strana. Áno, ja sama viem, že Európska únia má čo zlepšovať, ale veľmi jasne sa hlásime k NATO, k Európskej únii a k všetkým ďalším medzinárodným štruktúram. Po siedme. Obrovský potenciál vidíme v mladých ľuďoch, ktorí musíme vytvoriť príležitosti na ich rozvoj, na rozvoj ich talentov. V Jablku nebudeme mladých odstrkovať niekam do mládežnických organizácií. Sú pevnou súčasťou Jablka a podieľajú sa na všetkých rozhodnutiach. Najväčším bohatstvom Slovenska sú ľudia, ich talent a ich potenciál. Všetky naše riešenia, o ktorých budete o malú chvíľu počuť, všetkými riešeniami chceme dosiahnuť, aby sa ľuďom na Slovensku žilo dobre. Teraz mi dovolte, aby som vám predstavila tézy, na ktorých v Jablku pracujeme a zároveň s týmito tézami vám predstavím aj jednotlivých tým lídrov. Poprvé, ako sme povedali, za najdôležitejšiu považujeme štrukturálnu reformu regiónov. Prečo je táto reforma dôležitá pre krajinu a ako si ju my predstavujeme, vám povie Daniel Kojnok, organizátor konferencie Futuregion, zameranej na rozvoj hospodársky zaostávajúcich regiónov, hlavná tvár iniciatívy Výkrik z regiónov a spoluzakladateľ Centra rozvoja inovácií v Lúčenci. Daniel. Viete, čo má spoločné maličké Slovensko a veľké Mexiko? Máme podobne obrovské regionálne rozdiely. Akurát, že v Mexiku hovoríme o rozdieloch medzi vyspelým Mexico City a divokou džungľou. Na Slovensku hovoríme o rozdieloch medzi Bratislavou a akýmkoľvek regiónom na východ od nej. Ja som z Lučenca, viem, o čom hovorím. Nie je možné, aby o regiónoch rozhodovali úradníci tu v bratislavských mrakodrapoch. V peniazoch pre regióny musia rozhodovať ľudia, ktorí tam žijú. Oni najlepšie vedia, čo potrebujú. Preto navrhujeme presunúť eurofondy na existujúce rady partnerstva v samosprávnych krajoch. Keď presunieme kompetencie a peniaze do regiónov, budú lepšie fungovať školy, sociálne služby, služby pre rodiny a mladí ľudia budú mať viac príležitostí. Naša krajina 30 rokov vyháňala mladých ľudí z regiónov. Pritom to nie je prirodzený stav. Potvrdzuje to aj organizácia OECD, ktorá vypočítala, že štrukturálna reforma Slovenska
môže priniesť rast HDP až do výšky 10%. To je pre Slovensko obrovská príležitosť. Ďakujem. My sme v regiónoch už dnes, reprezentuje nás tam predovšetkým Diana Polomská. Diana Polomská je podnikateľka, ktorá sa posledné roky ale venuje charitatívnej činnosti a pomáha starostom a regiónom tam, kde si nevedia oni sami pomôcť. Diana, nech sa páči. Chodíme za starostami do regiónov, robíme to, čo sa už roky nerobilo a počúvame ich. Starostovia sú frustrovaní a sklamaní. Na druhej strane sú veľmi radi, že si ich niekto vypočuje a hľadá riešenie na ich problémy. My v Jablku chceme byť pre regióny takým partnerom, ktorý bude mať na zreteli ich potreby. Lebo potreby regiónov sú potrebami ľudí, ktorí tam žijú. Sociálna oblasť, veľmi dôležitá oblasť. Ja si dovolím povedať, že v sociálnu oblasť máme zastúpenú na tej najlepšej možnej úrovni s odborníkov. Na slovo vzatých, jedna z nich je určite Lídia Brichtová. Lídia Brichtová je tvárou organizácie Socioforum a v našom týme teda zastrešuje sociálne veci. Lídka, nech sa páči. Skúsim pár takých téz, ktorým sa budeme venovať, vymenovať. Veľmi citlivo vnímame núdzu ľudí, ktorí sa prepadávajú do chudoby a patria sem naozaj rôzne cieľové skupiny. Sú to seniori, sú to ľudia so zdravotným postihnutím, rodiny s deťmi, ale aj osamelí rodičia. Myslíme si, že práve štát by mal stať pri nich a nie pri tých, ktorí vôbec takúto pomoc nepotrebujú. Preto chceme, aby všetka podpora a sociálne dávky boli poskytované adresne práve pre tých ľudí, ktorí sa ocitajú v tých najťažších životných situáciách. Treba však urobiť aj poriadok v týchto dávkach a v podpore a chceme oceniť tých ľudí, ktorí budú aktívni a nie pasívni a pomôcť im, aby sa dostali z toho začarovaného kruhu chudoby. Veľká časť a oblasť, ako spomínala pani Nikolsonová, sú sociálne služby. Chceme vytvoriť podmienky, také podmienky na regionálnej úrovni, ale aj na lokálnej úrovni, aby ľudia dostávali sociálne služby kvalitné a aby boli pre nich dostupné. Zároveň veľmi dôležité je, aby tí, ktorí to potrebujú, sa poskytovali služby v rodine a v komunite, odkiaľ pochádzajú. Nesmieme zabudnúť na to, že ak ľudia, ktorí potrebujú pomoc iných, aby sa neocitali v takej neistote, osamotení a hlavne stratení v systéme, čo sa teda veľmi často stáva. Máme ďalšiu oblasť a to je dôstojné umieranie. Chceme zastaviť, aby ľudia nezomierali v takých podmienkach, kde chýba paliatívna starostlivosť. Chceme, aby každý človek, ktorý sa chce slobodne rozhodnúť o tom, ako bude prežívať svoje posledné chvíle svojho života, rozhodol o tom slobodne a aby, keď už nebude schopný nejakým spôsobom ovplyvniť, aká starostlivosť sa mu bude poskytovať, aby túto možnosť mal. Preto naozaj využijeme skúsenosti iných krajín a vytvoríme právne prostredie, kde zakotvíme inštitút vopred vysloveného želania. Je to veľmi dôležité, pretože dáme tým právnu istotu aj lekárom, ktorí budú vedieť, ktoré úkony môžu vykonávať, ktoré si ten pacient želá a tie, ktoré odmieta. V našom týme máme aj Jozefa Mihála, ktorého vám nejako špeciálne nemusím predstavovať. Dnes z objektívnych príčin na tlačovke nie je, ale vytvoril kompletnú reformu dôchodkového systému daní aj odvodov pre Jablko. Medzi nimi je opatrenie, že žiadna forma čerpania dôchodku po dosiahnutí dôchodkového veku nesmie byť zdanená. Dôchodkový vek má byť naviazaný na strednú dobu dožitia a valorizácia dôchodkov má byť naviazaná na mix inflácie
a rastu miest, aby sa naši seniori, tak ako tomu je teraz, neprepadávali do chudoby. Opatrovateľky. Obrovská oblasť. Všetci viete, že máme akutný nedostatok opatrovateľiek na Slovensku, preto sa tomuto samostatne budeme v Jaboku venovať. U nás to rieši pani Bibiana Kudziová, ktorá v Rakúsku zastrašuje 10 000 slovenských opatrovateľiek. Bibiana. Na Slovensku potrebujeme 1000 opatrovateľov a opatrovateľiek pre našich seniorov a chorých ľudí. A opatrovateľky zase potrebujú finančne zabezpečiť seba, svoje deti a svoje rodiny. Potrebujú spoločenské postavenie a potrebujú adekvátne pomôcky k výkonu ich ťažkej práce. Vytvorením možnosti práce na turnusy tak môžeme využiť kapacitu našich opatrovateľov v zahraničí pre našich klientov tu na doma na Slovensku. Je nad ľudské sily, aby opatrovateľky ženy za almužnu opatrovali 10 klientov same. Preto chceme vytvoriť normatív, osobný normatív, ktorý bude určovať, koľko klientov môže jedna osoba opatrovať na základe ich diagnóz a na základe náročnosti ich starostlivosti. Nezabúdame ani na opatrovateľky, ktoré sú v zahraničí a tým im chceme uľahčiť aj prácu v Jablku. My zavedieme neutrálnu inštitúciu, ktorá bude kontrolovať prácu agentúr sprostredkujúcich túto prácu do zahraničia a v každom jednom regióne vytvoríme informačné centra, kde si tieto opatrovateľky môžu pred ich výjazdom do práce získať veľmi dôležité informácie na túto prácu. Ďakujem. Sociálna ekonomika, to je niečo, o čom sa u nás vôbec nehovorí. Sú krajiny v západnej Európe, ktoré majú celú ekonomiku postavenú na sociálnom podnikaní. My vieme, aké to je dôležité v Jablku a preto to budeme riešiť ako samostatnú časť. U nás to bude riešiť pani Karolina Bortáková, ktorá o sociálnom podnikaní nielen hovorí, vedie veľmi úspešný sociálny podnik v Košickom kraji. Karolina. Niektorí ekonomovia dokonca tvrdia, že sociálne podnikanie bude podnikaním tohto storočia, pretože pribúdajú ľudia, ktorí uviazli v začarovanom kruhu chudoby a zvyšuje sa ich sociálna vylúčenosť. Sociálne podnikanie ponúka obrovskú príležitosť dlhodobo nezamestnaným ľuďom so zdravotným znevýhodnením a všetkým ostatným ľuďom, ktorí pre rôzne príčiny sa ocitajú mimo trhu práce. Sociálne podniky sú zároveň skvelým nástrojom na regionálny rozvoj a na rozvoj verejných služieb. Zdravotníctvo. Všetci, ktorí tu sme, máte nejaký kontakt s našim zdravotníctvom, viete, ako to funguje, viete, že potrebuje obrovskú reformu. O tom, ako si my predstavujeme tie základné tézy zmeny zdravotníctva na Slovensku, vám povie Miroslava Danášová. Je to lekárka, ktorá si prešla všetkými formami zdravotnej starostlivosti od ambulantnej až po nemocničnú. Mirka, nech sa páči. Na Slovensku liečime choroby. V prvom rade musíme začať upevňovať zdravie ľudí. Zdravotníctvo treba zreformovať. Zjednodušíme a skrátime vzdelávanie sestier. Takisto zavedieme motivačný príspevok pri nástupe do zamestnania pre zdravotníckych pracovníkov. Zavedieme nový systém platieb v špecializovaných ambulanciách. Znížime počet zbytočných hospitalizácií. Zadefinujeme štandardné a nadštandardné zdravotné poistenie a určíme, čo bude hradené z verejného zdravotného poistenia a čo bude vyžadovať spoluúčasť pacienta. Zabezpečíme rozvoj terénnych služieb, posilneme služby včasnej intervencie pre deti. Zdravotníctvo zdigitalizujeme a zmodernizujeme za využitia eurofondov. Podporíme rekonštrukcie všetkých nemocníc vo všetkých regiónoch a vytvoríme jednotný katalóg výkonov. Výrazne upravíme systém kategorizácie liekov, aby aj naši pacienti mali prístup k moderným a inovatívnym liekom. Ďakujem.
Samostatnou témou v našom programe bude oblasť duševného zdravia. Toto je niečo, čo absolútne podceňujeme na Slovensku. Je to pandémia 21. storočia, ktoré sa u nás žiaľ takmer nikto, hlavne z popredných politikov, nevenuje. U nás ju bude zastrešovať Pavlína Valovičová, ktorá spolupracuje s Ligou za duševné zdravie. Pavlína, nech sa páči. Psychické zdravie je nástroj prosperujúcej a lepšej spoločnosti. Svet po pandémii COVID čelí novej pandémii duševného zdravia, ktorá trápi najmä mladú generáciu. Ale kým v Európe je to téma číslo jeden, u nás politici mlčia a tvária sa ľahostajne. V Jaboku si uvedomujeme dôležitosť tejto témy a navrhujeme tieto riešenia. Celospoločenská a celopolitická podpora. Súčinnosť medzi rezortami zdravotníctva, práce a sociálnych vecí a školstva. Podpora práv a zvyšovanie akceptácie ľudí s diagnózou duševnej choroby. Rodinné poradne. Kurs Mental Health First Aid, je to kurs, ktorý vyvinuli v Austrálii, je veľmi dobre aplikovaný v iných svetových krajinách. Absolvovala aj Michelle Obama. A tento kurz by mali absolvovať všetci slovenskí politici, aby citlivili k duševnému zdraviu spoločnosti a jednotlivcov. My v Jablku by sme chceli byť tí prví, ktorí tento kurz absolvujú. Vzdelávanie. Opäť oblasť, ktorá si vyžaduje veľa politickej odvahy a veľké zmeny. Tým lídrom pre vzdelávanie v Jablku je Ronald Blaško. Ronald Blaško donedávna viedol americkú obchodnú komoru, mal možnosť počuť x-krát z prvej ruky od veľkých, stredných a malých zamestnávateľov, ako vnímajú naše vzdelávanie, ako vnímajú to, že nemáme prepojené vzdelávanie s reálnymi potrebami trhu práce. Vypracoval samozrejme aj sadu odporúčaní, ktoré, tak ako to na Slovensku chodí, zostali v šuflíkoch na ministerstvách alebo u politikov. Ronald, nech sa páči. Pred 30 rokmi Tony Blair vyhlásil: tri priority mojej vlády budú vzdelávanie, vzdelávanie, vzdelávanie. My v Jablku to vidíme rovnako. V modernom svete prebieha globálny súboj o dve komodity. O investície a o talent. Slovensko žiaľ posledné roky prehráva na oboch týchto frontoch. Dovolte mi preto predstaviť 6 našich priorít, ktoré pomôžu zlepšiť budúcnosť nášho školstva. Poprvé, odpolitizujeme školstvo, získame širokú politickú, spoločenskú a odbornú podporu pre víziu o budúcnosti nášho školstva a necháme ho kontinuálne riadiť odborníkom. Po druhé, nastavíme vzdelávací systém tak, aby reagoval na aktuálne a budúce výzvy vonkajšieho sveta. Zavedieme kritické myslenie, finančnú gramotnosť, mediálnu gramotnosť, výuku digitálnych zručností aj veku primeranú sexuálnu výchovu. Po tretie, zvýšime atraktivitu a spoločenské postavenie učiteľského stavu. Zvýšime mzdové ohodnotenie pedagógov na základe merateľných výsledkov a skvalitníme pedagogické fakulty. Po štvrté, zvýšime dostupnosť škôlok pre deti od 3 rokov. Využijeme na to eurofondy a v materských škôlkach, ale aj v detských skupinách či firemných škôlkach. Po piate, vytvoríme podmienky na vybudovanie jednej špičkovej univerzity, ktorá sa v priebehu jednej dekády môže dostať do top 400 vo svete. Podporíme excelentnosť vedeckých a výskumných pracovisk. Po šieste, naštartujeme celoživotné vzdelávanie, ktoré je v čase neustáleho technologického pokroku a starnúcej populácie nevyhnutnosťou. Šport. Veľmi často opomínaná téma. My by sme v Jablku veľmi chceli, aby sa zo Slovenska stala opäť krajina víťazov. A ako si to predstavujeme, to vám povie Lucia Lásková, ktorá je bývalá úspešná reprezentantka Slovenska v basketbale. Dnes vedie Akadémiu pohybu v Lučenci. Lucia. Najväčším bohatstvom Slovenska sú mladí ľudia a deti. Je trestuhodné, že štát nedokáže vytvoriť podmienky pre zdravý rast a systematické rozvíjanie talentovanej mládeže. Chceme Saganov, chceme Vlhové. Na to potrebujeme športoviská. Tie športoviská musia byť prístupné pre všetky deti bez rozdielu. Na to
regióny potrebujú financie. Preto radikálne zreformujeme spôsob financovania voľnočasových aktivít detí tak, že vytvoríme účelovo viazaný normatív pre obce a mestá. Kaluka Gatia ako starostlivosť o telo aj ducha musí byť v centre výchovno-vzdelávacích modulov, aby sme mali zdravé, šťastné a múdre deti. A potom môžeme čakať nového Sagana alebo Vlhovú. Podnikateľské prostredie, ekonomika, toto u nás zastrešuje Paľo Boroš. Paľo Boroš celé roky radí podnikateľom, majiteľom a manažerom súkromných a verejných organizácií. Manažoval veľké poradenské projekty na ministerstvách a iných štátnych organizáciách. Paľo. Každý človek, ktorý sleduje vývoj výkonnosti Slovenska od roku 2011, musí vidieť, že Slovensko stráca dých. Nutne potrebujeme produkovať viac vlastných zdrojov, viac vlastných peňazí a znižovať svoju závislosť od európskych peňazí. V Jablku máme riešenie, pripravujeme množstvo zmien, ktorých realizáciou dokážeme zmeniť tento stav. Spomeniem len pár na ilustráciu toho, ako uvažujeme a čo chceme robiť. V súvislosti s motiváciou podnikateľov robiť biznis, rozvíjať svoj biznis, navrhujeme napríklad vrátiť superodpočet na hodnotu 200% výdavkov na vedu a výskum, zmeniť logiku nedávno novozavedeného odpočtu na investície, ktorý podľa nás nefunguje správne, zaviesť nulové zdanenie dividend, čím chceme vyrovnať, zrovnoprávniť slovenských podnikateľov so zahraničnými podnikateľmi. Samostatný balík opatrení súvisí s reformou trhu práce, kde máme pripravené veľké množstvo návrhov a zmien, ako dostať čo najviac kvalitnej pracovnej sily na trh práce, či už znútra Slovenska, alebo aj z iných krajín. Spomeniem aj tri veľké reformy, ktorých výsledky budú podstatne neskôr a ktoré majú na výkonnosť tiež zásadný vplyv, a to je reforma štátnej a verejnej správy, ktorú máme veľmi detailne pripravenú. O reforme vzdelávania hovoril kolega. Ešte chcem spomenúť, že veľa robíme na príprave reformy celej oblasti vedy, výskumu a inovácií. Na záver len toľko. Stále ešte máme čas urobiť všetky tieto zásadné zmeny, ktoré sa prejavia na výkonnosti Slovenska, ale už nemôžeme strácať čas a mrhať toľkým časom, ako sme od roku 2011. V opačnom prípade sa staneme sociálnym prípadom Európy, čo asi nikto z nás nechce. Ďakujem. No a jednou z našich prioritných tém je, ako spraviť z odlivu mozgov prílev talentov. U nás túto tému reprezentuje Jan Lopušek, ktorý pobehal celý svet, bol pri zrode mnohých úspešných startupov a potom sa vrátil domov, do Revúcej, kde podporuje startupy a inovácie. Janko. Celé stáročia z tejto krajiny odchádzajú ľudia. Aj dnes šikovné Slovenky a šikovní Slováci v zahraničí pracujú, študujú, vedú výskumné týmy a zakladajú globálne startupy. A my sa len prizeráme z vyprázdnených regiónov a miest. Čo s tým? My nie sme jediná krajina, ktorú toto trápi. Preto sme sa inšpirovali napríklad v Írsku alebo na Malte a prinášame niekoľko opatrení, aby sme situáciu aspoň stabilizovali. Za prvé, chceme poskytnúť pôžičky všetkým študentom, najmä tým z chudobnejších rodín, aby sa mohli dostať na špičkové univerzity a keď sa zaviažu vrátiť žiť na Slovensku aspoň 5 rokov, tak táto pôžička sa zmení na grant. Po druhé, podobne ako to spravili v Litve, chceme zaviesť program Obnovme Slovensko, v ktorom budú môcť títo mladí ľudia priamo ovplyvňovať verejné politiky, konzultovať pre ministerstva, obce, samosprávy a podobne. Ale hlavne po tretie, všetky krajiny okolo nás už dnes súťažia o talenty. Či už sú to startupové víza, akceleračné programy, granty na vedu a výskum, alebo si len robia branding, aby prilákali tých najšpičkovejších ľudí žiť do ich krajiny. A my sme úplne zaspali túto dobu. Chceme to zmeniť. Chceme, aby Slovensko bolo krajinou startupov a inovácií a silných regiónov.
No a teraz nasleduje posledná časť, ale nie preto, že by sme mali pocit, že nie je dôležitá, práve naopak, je to oblasť právneho štátu. Nič z toho, čo sme vám teraz predstavili, nebude fungovať, ak nebudú fungovať piliere právneho štátu, ak sa nezvýši napríklad vymožiteľnosť práva. Túto oblasť u nás zastrešuje Peter Ošvád. Peter Ošvád je právnik, advokát, bývalý člen brannobezpečnostného výboru. Pán Ošvád, nech sa páči. Našich občanov trápi stav úrovne právneho štátu a z toho vyplýva ich nízka dôvera v justíciu. Príčinou tejto nedôvery je zdlhavá vymožiteľnosť práva na súdoch, ako aj preukázaná korupcia u konkrétnych sudcov. Preto bude nevyhnutné pokračovať súdnej reforme urýchlením reorganizácie súdov, ich špecializáciou a elektronizáciou, aby tak bolo skrátenie súdne konanie. Ďalej očistiť súdnictvo prostredníctvom bezpečnostných previerok sudcov cez Národný bezpečnostný úrad a súdnu radu v prípade zistenia závažných nedostatkov posunúť na prejednanie Najvyššiemu správnemu súdu. V oblasti zákonodarstva chcem poukázať na novelizácie ústavy, ktoré častokrát bývajú účelové a na toto by sme chceli zaviesť tzv. Princíp ex ante, to znamená povinnosť zákonodarcu ešte pred novelou ústavy vyžiadať si stanovisko od ústavného súdu, či tento návrh je konformný s ústavou. Bude potrebná takisto aj reforma prokuratúry a najmä jej odpolitizovanie, zmeniť jej monokratický charakter. Preto bude potrebné zriadiť radu prokurátorov, obdobu súdnej rady, ktorá by bola okrem prokurátorov zložená aj zo zástupcov nominovaných prezidentom republiky, zákonodarnou mocou, súdnou mocou a takisto aj stavovskými organizáciami. Bude potrebné tiež upraviť kompetencie generálneho prokurátora tak, aby vo vzťahu k paragrafu 363 trestného poriadku nebolo jeho rozhodnutie konečné, ale aby voči nemu existoval mimoriadny opravný prostriedok. Bude potrebné zmeniť spôsob voľby generálneho prokurátora tak, aby na jeho zvolení participovala politická moc iba sprostredkovanie, a to práve tým spôsobom, že bude prebiehať tu cez riadenú radu prokurátorov. Ďakujem. Takže toto je jablko. Toto sú témy, ktorým sa chceme venovať. Tých tém je samozrejme viac. Toto bol len nejaký uší výber aj tých opatrení, ktoré sme pripravili. A toto sú tváre jablka. Som veľmi rada, že ste mali možnosť sa na vlastné oči presvedčiť, že v jablku je okrem Lucie, aj Ďuriš, aj Nikolsonovej ešte oveľa, oveľa viac tvári a ľudí. Teraz je priestor na vaše otázky. Vopred sa ospravedlňujem, my ešte nemáme hovorcu, takže ja vás budem vyvolávať, ak dovolíte. Nech sa páči. No, zber podpisov máme naštartovaný veľmi dobre, hlavne cez regióny. Určite bolo veľa jednotlivcov, ktorí podpísali ten hárok a poslali poštou. Toto je zádrhelom veľkým technickým, ale máme podchytených veľa regionálnych lídrov a aktivistov, ktorí nám pomáhajú so zberom podpisov. Napríklad aj mládežnické organizácie, ktoré nám poslali veľké množstvo podpisov. Momentálne sa nachádzame niekde na úrovni 5000 plus minus, ale tie neustále nám pribúdajú tie podpisy, takže my pevne veríme, že v dohľadnom čase tie podpisy vyzbierame. Vaša členská základňa momentálne? No, momentálne vidíte ľudí, ktorí sú za mnou, to ale ani zďaleka nie sú všetci. My máme v našej databáze okolo 180 ľudí momentálne. Vildová, RTVS, nadviažem. Prednedávnom sa na vašej sociálnej sieti objavila fotka, na ktorej bol aj pán Blaškovič. Potom zrazu on nejak sa stratil z tej fotky. Čiže je aj on členom strany Jablko alebo nie? Pán Blaškovič bol pri zrodení jablka, ale toho, čo tomu predchádzalo, my sme prešli rôznymi fázami. Z jeho osobných dôvodov sme sa rozhodli ďalej nespolupracovať.
A rovnako spomínali ste pána Mihála, hovorilo sa ale aj o pánovi napríklad Klusovi, po prípade pánovi Ravasovi. Oni budú členmi alebo nie? S pánom Ravasom som v neustálom kontakte. On má záujem veľký spolupracovať s Jablkom. Aj sme sa dohodli, že v krátkom čase sa stretneme a už úplne ustálime tú našu spoluprácu, pretože on momentálne sieťuje pomerne dosť starostov na južnom Slovensku a aktivistov. Existuje veľká šanca, že to dáme dokopy. To znamená, že aj Jablko sa tým rozrastie o ďalších regionálnych lídrov, čo by bolo teda z nášho pohľadu veľmi vítané a podľa toho, ako reaguje Abel Ravas aj z jeho pohľadu. Jozef Mihál je súčasťou Jablka, ako som povedala, je odborným garantom pre veľmi širokú oblasť. Napísal nám celú tú reformu dôchodkového systému daní a odvodov, aj to, ako zreformovať vlastne trh práce. Sme s ním v neustálom kontakte, ale je to neuveriteľne zanepráznený človek, takže to je jeden z dôvodov, prečo nie je na tejto tlačovke. Jozef Mihál ale od začiatku deklaroval, že on už nepotrebuje byť úplne vpredu. Hej. On sa chce podieľať na príprave kvalitného programu, ktorý by potom snáď mohol byť pretavený aj do praxe. Martin Klus, o Martinovi Klusovi asi viete, veď on sa tým netajil. My sme si naposledy telefonovali včera s Martinom Klusom. Martin Klus drží teda Jablku palce, veľmi nás podporuje, ale Martin Klus si vybral diplomatickú dráhu, to znamená, jeho, pokiaľ mám správne informácie, momentálne v týchto dňoch čaká hearing na príslušnom výbore v Európskom parlamente, ktorý by mal byť tým odporúčacím orgánom pre to, či sa teda Martin dostane alebo nedostane do dvora auditorov. Čiže ani poradcom nebude v strany? Určite s ním budem konzultovať napríklad zmenu volebného systému, tak ako ste si všimli, my máme naozaj tú štruktúrálnu reformu regionov, ktorá nemôže ísť bez toho, aby sa zmenil volebný systém na Slovensku. Toto je vec, ktorú Martin Klus zastrešoval pre Sasku ešte v čase, keď sa SAS hlásila k zmene volebného systému, potom otočili a dnes to máme vlastne aj v ústave zabetonované. Takže určite na tejto téme budeme spolupracovať a hovorím, sme v neustálom kontakte s Martinom. Vy ste už otvorili tú otázku spájania sa. Včera sa predstavila nová strana Demokrati. Ako sú vaše diskusie? Niekam sa pohli po prípade? S kým si viac viete predstaviť spolupracovať? Pre nás bolo úplne najdôležitejšie to, aby sme Jablku, okrem toho, že má názov, dali aj obsah, aby sme mu dali tváre. Toto je pre nás dôležité, čo sa deje momentálne teraz v tejto miestnosti a dôležité je to, že zbierame tie podpisy. Poviem vám prečo. Ono to znie niekedy tak paradoxne, že prečo hovoríme o spájaní, keď si tu každý zaklada vlastne vlastnú stranu. Ja som absolvovala za Jablko niekoľko rokovaní o spájaní, ktoré neviedli k ničomu. A na týchto rokovaniach som viackrát zažila to, že nás nebrali ako rovnocenného partnera, pretože nemáme stranu. Tak sme si povedali, že asi inštitucionalizovať sa v tom systéme pomôže potom debatám o tom, ako sa spojiť. Pretože nemôžete viesť rozhovory s niekým, kto vás neberie ako rovnocenného partnera. Vnímali ste to, že ani Eduard Heger vás neberie ako rovnocenného partnera? S Eduardom Hegerom som sa stretla v Bruseli, sedeli sme spolu pomerne dlho, mala som pocit, že mu úprimne ide o to, aby sa tie, nazvem to, demokratické sily na tej slovenskej politickej scéne spojili, ale neviedlo to k ničomu konkrétnemu. Včera oni urobili ten svoj výkop, po tých turbulentných zmenách, ktoré sa udiali aj v tom prostredí tých modrých. Ja sa v tom neviem celkom dobre zorientovať, že vlastne kto je tu dnes ten, ktorý by chcel prevziať tú iniciatívu, aby integroval tie strany. Ak to bude Eduard Heger, veľmi rada sa s ním stretnem, ale ja už by som očakávala, že sa budeme baviť o konkrétnejších veciach, ak to má do niečoho úspešného spieť. Vy teraz si tvoríte vlastnú stranu, znamená to, že by ste išli len na spoločnej kandidátke, alebo by ste sa dokázali jej zlúčiť? Neviem vám odpovedať na túto otázku, pretože ja neviem, čo bude na stole. My samozrejme uvidíme aj podľa tých podmienok. Vidíte, že za mnou stojí x ľudí, ktorí vedia, o čom hovoria. Sú to odborníci, sú to veľmi kvalitní ľudia. My sme investovali do toho Jablka veľmi veľa energie, veľmi veľa času. A preto všetko závisí od toho, že s akou ponukou príde ten, kto bude mať záujem o spájanie sa s Jablkom. A vy diskutujete aj s generálom Mackom a jeho stranou? Stretli sme sa niekoľkokrát a opakovane. My sme ale tie rokovania nezačínali tým, že kto bude líder.
My sme tie rokovania začínali tým, či sa vieme programovo pretnúť, či máme rovnaké priority pri pohľade na budúcnosť Slovenska. Z nášho pohľadu bola vždy na stole štrukturálna reforma regiónu. Toto je obrovské sústo, kde my budeme potrebovať partnerov, to si uvedomujeme, toto je veľká vec, na ktorej musí vzniknúť nejaká vízia a nejaká celospoločenská dohoda. Pokiaľ ide konkrétne o ODS, tak oni privítali túto tému. A čo sa týka nového politického subjektu, pána Dzurindu, s nimi nejako komunikujete? Črtá sa tam nejaká spolupráca? S Mikulášom Dzurindom som sa stretla raz. Neviedlo to k ničomu konkrétnemu, iba k takému, ako keby, k takej informácii, ktorá bola niekde medzi riadkami, že to bolo ešte v čase, keď Mikuláš Dzurinda chcel byť integrátorom týchto síl. Nemyslím si, že to je dnes ešte aktuálne. A práve to, že vyzerá to tak, že sa nakoniec strany nebudú spájať, ale skôr vznikajú každým dňom. Neobávate sa, že takto prepadnú hlasy voličov stredopravých strán? Je našou povinnosťou, aby tie hlasy neprepadli. A keď sa pýtate konkrétne nás, tak my sme pripravení urobiť všetko preto. Všetko preto, vrátane spájania, aby tie hlasy neprepadli. My sme otvorení akýmkoľvek stretnutiam, akýmkoľvek diskusiám, ale rada by som podotkla, že by som už nechcela strácať čas, pretože ako stretnutie na káve je síce fajn, ale ten čas treba možno investovať lepšie, možno treba prísť nejakým konkrétnym návrhom, ako si to ten integrátor predstavuje, aby sme sa my k tomu dokázali jasne postaviť. Dobrý deň, Serebrekov Markýza. Hovoríte, že by ste urobili všetko preto, aby tie hlasy neprepadli. Ak to bude vyzerať, že nemáte šancu sa približiť k parlamentu, je súčasťou toho aj, že nebudete kandidovať? Sme pripravení preto urobiť úplne všetko. Toto pre nás nie je možnosť, ktorú si vyberáme, toto je pre nás povinnosť. A chceme naozaj zachrániť krajinu pred extrémistami, ľavicovými či pravicovými, toto nie je možnosť voľby. Toto je povinnosť každého jedného subjektu reálne sa pozrieť na to, kde stojí pred voľbami, v prieskumoch a potom sa zodpovedne rozhodnúť tak, aby ani jeden hlas toho demokratického voliča neprepadol. Možno inak, ako teda vidíte aktuálne, pravdepodobno, že by ste vôbec kandidovali sa samostatne, vzhľadom na to, že zatiaľ teda tie prieskumy nedávajú veľkú šancu Jablku samostatne? Čo merali v tých prieskumoch? To priamo Jablko ukazuje 0,2%. A čo bolo vtedy Jablko? Jablko bol vtedy názov a možno logo. Ako dnes je ten deň, kedy dávame Jablku obsah. Pokiaľ viem, tak naši potenciálni partneri, či už pred voľbami alebo po voľbách, keď si teraz robili tlačovky o novovznikajúcich subjektoch, predstavili vám nejakú veľmi mlhavú víziu s nejakými politickými hypotézami alebo floskulami, ktoré ste počuli x krát, s ničím konkrétnym. My tu dnes pred vami stojíme a hovoríme o konkrétnych tézach. Hovoríme takmer o programe strany Jablko. Myslím si, že sme rádovo ďalej, ako sú títo naši partneri. Čiže je možné, že pôjdete do volieb aj samostatne ako strana Jablko? Nebudem vám na toto odpovedať, pretože to, ako sa momentálne ocitne v tých rebríčkoch Jablko, to bude pre nás rozhodujúce. Jablko doteraz síce merali, neviem prečo to robili, pretože Jablko bolo iba názov a Lucia Nikolsonová. To bolo všetko, čo Jablko malo. Dnes za mnou stojí 30 ľudí. Počuli ste tým lídrov, ktorí vedia, o čom rozprávajú. Počuli ste, ako sme v tej príprave my ďaleko na rozdiel od našich partnerov. Teraz nech nás merajú a potom sa vám k tomu budeme vyjadriť. Ale platí to, čo som povedala. To nie je možnosť, to je povinnosť rozhodnúť sa zodpovedne. K tejto téme ešte posledná otázka. Dnes, tak ako stojíme a po včerajšej tlačovke, percentuálne ako vidíte šance, že by ste sa mohli spojiť s pánom Hegerom, s demokratmi? Dávate mi veľmi ťažké otázky, pretože ja neviem, s čím na to stretnutie prídu. Ak prídu na to stretnutie s tým, že kto bude líder, tak sa rovno otočím na tomto mojom pohodlnom opätku a odkračam z tej miestnosti, pretože toto nedelí a nenásobí. Je veľmi dôležité, aby sme sa dokázali zhodnúť na tých reformách, ktoré potrebuje krajina, ak teda všetci zhodne hovoríme, že nám ide o krajinu. Líder by mal byť niekto, kto prirodzene z tohto zoskupenia vzíde. Ale najprv musíme vedieť, aké to zoskupenie bude široké, aké všelijaké tváre tam budú a potom si povieme, že kto má najväčší ťah na bránku. Janošikova, Hospodárske noviny, mohol by to byť práve Eduard Heger, pretože on sa včera teda postavil do tej pozície lídra aj tých demokratov, ktorá už začala integrovať nejaké tie ministrany. Tak vidíte to tak, že si viete predstaviť, že by ste išli do takej strany, ktorú by lídoval Eduard Heger?
Nie je to pre mňa otázka. Nie je to pre mňa otázka. Mňa zaujíma, čo Eduard Heger, ak on bude ten integrátor, ponúkne pre takých kvalitných ľudí, akí sú dnes v tíme Jablko. Toto nie sú ľudia, ktorí, alebo takto, toto je tím, ktorý ja neopustím. Mňa bude zaujímať, akým spôsobom sa tie strany budú zlučovať. Čo budú naše hlavné témy? Pretože my tu máme dnes širokú škálu tých tém a podľa toho, keď si povieme, že sú prioritné, tak podľa toho sa budú vyberať aj tí ľudia, ktorí by mali byť súčasťou nejakého nového subjektu. Toto sú dôležité veci, na ktorých my sa musíme zhodnúť. Nie na tom, že kto bude líder. Ja chcem vedieť podmienky. Aké budú podmienky, keď majú od nás záujem? Čo sú schopní Jablku ponúknuť preto, aby Jablko mohlo napĺňať tie témy, ktoré sú pre nás prioritné? Máme si potom predstaviť nejaké dobré miesta na kandidátke? Nie, máte si potom predstaviť prioritné témy pre ten spoločný subjekt. Toto je to, o čom rozprávam od začiatku. Nás momentálne nezaujímajú tie miesta na kandidátke. Mňa zaujíma, aký obsah bude mať to, čo vznikne zlepením jednotlivých subjektov. Pretože my máme nejaké naše prioritné témy a tie prioritné témy sme ochotní si obhájiť. Ešte... Vy ste vnímaná teda ako liberálna politička dlhé roky. Zdôrazňovali ste tu veľmi ten sociálny rozmer vašej strany. Aký je teda rozdiel medzi vami a Progresívnym Slovenskom? My sme stredová strana. My hľadáme reálne riešenia na reálne problémy. Toto je to, čo... Preto napríklad my máme úplne iné členenie tých tém, hej? Ako má celý zvyšok politických strán. My máme ako ústrednú tému štrukturálnu reformu regiónov. Toto je téma, o ktorej vám bude každý hovoriť pred voľbami. Každý vám o tom bude rozprávať, každý to bude mať v programe niekde na 120. mieste a keď je deň po voľbách, tak sa na tie regióny vykašľú. My máme reformu regiónov ako ústrednú tému nášho programu. Toto nás odčleňuje od všetkých ostatných, nielen od Progresívneho Slovenska. Odpovedali ste na to spájanie, ale poďme z tej opačnej strany sa pozrieť, s kým sa rozhodne spájať nebudete po voľbách, lebo zatiaľ to vyzerá naozaj, že miešať karty bude aj Hlas. Mm-hmm. Áno, máme isté červené linie. Nebudeme sa spájať so žiadnymi extrémistami, ani ľavicovými, ani pravicovými. Nemusím tam za to dávať tie skratky, lebo asi viete, kam mierim. To znamená žiadny Fico, žiadny Blaha, žiadny Mazurek, žiadny Uhrík, žiadny Kotleba. My na rovnakú červenú čiaru staviame aj Olano. Dnes je to už aj Olano. Poviem, že pod vedením Igora Matoviča, ale je to zbytočné to pridávať, lebo Olano bez Igora Matoviča nie je nič. Hej? Takže toto je tiež súčasť toho. Pokiaľ ide o Hlas, máme k ním komplikovaný vzťah, vám poviem úplne úprimne, pretože asi by pôsobilo divne, hej? Keby teraz my, čo sme dnes predstavili, naše tváre a náš obsah, by sme sa tvárili, že v žiadnom prípade nie. Na druhej strane vám môžem povedať, že urobíme všetko preto, aby sme si nemuseli do jednej vlády sadnúť s ľuďmi ako Erik Tomáš, ako Denisa Saková alebo ako Žiga. Ale nebudete dávať teda nejaké politicky naivné vyjadrenie, že v žiadnom prípade s Hlasom, keď bude naozaj tá strana, ktorá by mohla pomôcť tomu, aby sa nedostali napríklad extrémisti moci? Presne tak. Keď budeme mať v prieskumoch 20% a opýtate sa ma na túto otázku, tak vám poviem, že s Hlasom nie. Kým tam nie sme, tak si myslím, že by bolo od nás naivné a veľmi trúfalé takéto niečo vyhlasovať. Dobrý Štrusová teatria, ja by som sa chcela opýtať, vy ste tu napredstavili nejaký tým a teraz sme sa rozprávali vlastne o spájaní nejakých strán a menších nových subjektov. Vy si ešte viete predstaviť, že by ste niekoho prijali do svojho jablka nejaké zvučnejšie mená, okrem teda toho vášho a pána Mihála, pretože a napriek tomu, že to sú odborníci, možno nie až také výrazné mená, ktoré vlastne posunú nejakú tú stranu, napríklad pán Mistrík, ešte sa hovorí o pánovi Korčokovi a to sú mená, ktoré ešte stále sa nejako nenašli v nejakom konkrétnom subjekte. Otázka je, prečo sa nenašli. Nenašli sa preto, pretože nemajú v sebe to odhodlanie. Pretože majú pocit, že život mimo politiky je pohodlnejší ako život v politike. Majú pravdu. Ja si myslím, že dnes je povinnosťou každého jedného, kto na seba viaže nejaké hlasy, aby išiel zabojovať o tú budúcnosť tej krajiny. Pretože veľmi dobre viete, čo nám hrozí, nemusím vám o tom rozprávať. Ja si myslím, že toto je veľmi luxusný postoj, ktorý niektorí ľudia, ktorí na seba viažú hlasy a napriek tomu nejdú zabojovať,
Myslím si, že toto je taká zhýčkanosť a nemyslím si, že dnes to má miesto v slovenskej politike. Dnes každý, kto má pocit, že ovplyvní x ďalších ľudí, aby sme tú krajinu doviedli k reformám, jednoducho musí zabojovať. Na Slovensku budeme mať 20 miliard eur z plánu obnovy z viacročného finančného rámca. My sme také peniaze na Slovensku v živote nemali. To sme takú kopu peňazí v živote nevideli naraz a na to, aby sa tá krajina niekam posunula. Tu veľmi záleží na tom, kto bude v tej ďalšej vláde. Či to budú proreformné sily, ktoré dokážu tú krajinu niekam posunúť, alebo či tu potom posledný zhasne svetlo. Pretože ja sa odmietam zžiť s predstavou, že Fico bude premiér a Uhrík bude minister zahraničných vecí. Toto odmietam a preto aj vyzývam všetkých naozaj, kto majú pocit, že môžu zabojovať, aby jednoducho do toho išli. Tie bolačky si môžu potom lízať inokedy a myslím si, že naozaj je teraz ako... Hovorí sa to pred každými voľbami, že toto sú dôležité voľby a tak ďalej, ale teraz myslím, že to úprimne všetci tak musíme cítiť, lebo teraz ide naozaj o budúcnosť tejto krajiny, o to, či tu v tých regiónoch ešte zostane niekto, alebo či všetci budú tie startupy a inovácie budovať za hranicami a tam budú iné krajiny ťažiť z ich talentov. No, ale aby sme sa teda dozvedeli, či napríklad s niekým rokujete a či teda je v hre, že by niektoré takéto mená boli súčasťou Jablka. Ja som sedela aj s Ivanom Korčokom, sedela som aj s Robom Mistríkom, rozprávali sme sa, k ničomu konkrétnemu to neviedlo. Takže asi takto vám poviem, teraz som čítala, že Ivan Korčok ešte rozmýšľa, že by išla do tej politiky ako fajn. Ja si myslím, že každý, ktorý dokáže nabaliť tie hlasy, je dôležitý. Pokiaľ ale ešte ide o tých dôležitých ľuďoch, ja vám poviem takto, že včera sme videli demokratov. Boli tam štyria ministri vrátane úradujúceho premiéra. Táto vláda ešte neskončila. Táto vláda sa rozpadáva každý deň. Edo Heger má na sebe už okrem toho, že je premiér, aj ministerstvo zdravotníctva, neviem čo všetko. Ako to bude jedna kríza za druhou. Jedna kríza za druhou, ktorá v očiach ľudí bude spájaná s tou konkrétnou tvárou. To, že niekto je dnes minister, ešte... Nemusia byť plusové vody. Ono to môže byť aj prekliatie v tom septembri, toho 30. septembra. Hej? Ja si myslím, a tak sme sa k tomu aj v Jablku postavili, že pre nás je veľmi dôležité spájať sa s regionálnymi lídrami. Veľmi je to dôležité. Starostovia, primátori, aktivisti. A to sú aj ľudia, ktorých vidíte dnes za mnou. Ja neviem, či nakoniec Dano Kojnok nebude 30. septembra na seba viazať viacej ľudí z juhu stredného Slovenska ako Naď alebo Eduard Heger. Hej? To, že na vás mieria kamery, ešte nemusí deliť ani násobiť. Dôležité je, aby v nás mali tí ľudia dôveru. A dnes, keď si pozriete prieskumy, 50% ľudí na Slovensku neverí v štát, neverí v štátne inštitúcie, neverí vláde a neverí parlamentu. Zle som to povedala. 14% ľudí verí, iba 14% ľudí v štát, v štátne inštitúcie, vo vládu a v parlament. Ale 50% ľudí verí v regionálnych lídrov. Toto spôsobila aj pandémia, kedy prakticky kvôli neschopnosti vlády zachraňovali Slovensko regióny. Hej? Starostovia, primátori, vúcky a podobne. Takže na toto my sme vsadili. Tu každý jeden, ktorého som vám predstavila, viažu na seba hlasy v tých regiónoch a sú pre tých ľudí dôveryhodní. Možno oveľa viacej ako tí, ktorí sú dnes spájani s vysokou politikou. Dobrý deň, Laura Barciová, denník Ujso. Sú nejaké maďarské osobnosti alebo politické organizácie, s ktorými Jablko rokuje o spoluprácu alebo prípadne kandidujú na jej listine? Áno, toto je veľmi dobrá otázka. My sme doteraz boli v takýchto rokovaniach práve s Abelom Ravasom, s ktorým aj spolupracujeme. Myslím, že máme ako keby rovnaké priority, aj pokiaľ ide o tú menšinovú politiku, ktorá bude pre Jablko veľmi dôležitá. A ja naozaj pevne verím, že v dohľadnom čase sa dohodneme s Abelom Ravasom, ktorý na seba nabalil ako lídrov práve z toho južného Slovenska, z tých maďarských častí Slovenska, aby sme sa konečne dohodli na nejakej spolupráci. Ak môžem, ja ešte nadviažem na tú predchádzajúcu odpoveď. Vlastne ste sa vyjadrili tak, že očakávate, že 30. septembra získate vy viac hlasov ako napríklad pán Nač. To znamená, že mi to tak vyplýva, že pôjdete samostatne, počítate s tým, že pôjdete samostatne a tým pádom opäť tá otázka,
Ako chcete predísť tomu, aby neprepadli hlasy voličov? V žiadnom momente som nepovedala to, čo ste teraz povedali vy. Ja som povedala, že môže sa to stať. Môže sa stať, že Dano Kojnok bude na seba naväzovať viacej hlasov ako napríklad Naď. Hej, môže sa to stať. Stať sa môže čokoľvek. To vôbec neznamená, že vám dnes som schopná zodpovedne vyhlásiť, že my ideme samostatne. My potrebujeme vidieť, ako sa to, čo sme tu dnes oznámili, ako sa tie tváre, ako sa ten obsah stretne s odozvou v spoločnosti. Pokiaľ to nebude mať tú odozvu, ktorú my očakávame, tak by bolo hazardom hazardovať s hlasmi, ktoré budeme viazať, ale ktoré nebudú stačiť na to, aby sme napríklad skončili vo výkonných funkciách, pretože iba keď ste vo výkonných funkciách, môžete realizovať tie reformy, o ktorých sme vám dnes rozprávali. Takže prosím vás, nedávajte mi do úst to, čo som nepovedala. V žiadnom momente som toto nepovedala. To som chcela počuť priamo, pretože stále mi to tak vychádza, že všetky strany majú nejaký cieľ, aby neprepadli hlasy, alebo teda, aby sa nestala vláda iných strán. Ale stále mi tu chýba takéto, že rokujete, nikam to nevedie. A čo potom ten volič? Ten bežný volič je podľa mňa tak stratený, že čo s tým? Pozrite sa, to, že my sme boli vždy prizývaní do tých rokovaní. Ano, niekto zorganizoval rokovanie, poďme sa baviť o tom spájaní. My sme na to reagovali. To znamená, aj na tomto vidíte, že my sme otvorení diskusiám o spájaní. Ale pokiaľ vy prídete na to stretnutie a tam x ľudí za tým stolom nemá mandát na to, aby sme sa konkrétne začali baviť, aká forma spolupráce, má to byť koalície alebo má to byť jedna strana, aké témy, súhlasíte s tým, že to bude štrukturálna reforma regiónov, alebo si budete pretláčať svoje priority? Vieme sa na tomto zhodnúť. Pokiaľ tí ľudia na tom, pri tom stole nemajú záujem rozprávať o týchto konkrétnych veciach a dookola sa len opakuje tá mantra, že poďme sa nejako spájať, to je veľmi málo. My máme veľmi jasnú víziu o tom, za akých okolností by sme sa vedeli s niekým spojiť. A tú víziu, to vám môžem slúbiť, na akomkoľvek stretnutí, ktoré bude nasledovať a ktorým sme otvorení, budeme sa snažiť z toho vydolovať niečo konkrétne, tak aby nebol ani volič zmetený, ani novinári. Ešte by som sa možno dopýtala, kde ste ochotní robiť nejaké kompromisy, lebo dobre, tak prizvukujete na tú štrukturálnu reformu, tak si predstavme, že teraz príde za vami napríklad Eduard Heger a poviem vám, poďme sa spojiť, dáme si štrukturálnu reformu regiónov do nášho spoločného programu a toto napríklad je postačujúce alebo kde sú tie vaše hranice? Tá štrukturálna reforma regiónov je niečo, bez čoho sa táto krajina nepohne. 30 rokov sa tu snažíme riadiť Slovensko s mrakodrapou Miri a iných ministerstiev. A proste nefunguje to. Je čas si povedať, že to jednoducho nefunguje. Že tá decentralizácia nebola nikdy dokončená. Že ten prenos kompetencií nebol dokončený. Prenos peňazí nebol dokončený. My si musíme veľmi jasne povedať po vzore Poľska, Fínska a iných decentralizovaných krajín, ktoré napríklad previedli obrovský balík eurofondov práve na regióny, že toto je jediný možný spôsob fungovania krajiny. Akože my máme na to dáta, my máme na to štatistiky. Nie, neuspokojíme, keď bude štrukturálna reforma regiónov na 120. mieste v programe. Ale zatiaľ tomu nič nenasvedčuje. Zatiaľ s kýmkoľvek sme sa rozprávali, tak veľmi dobre reagoval na tú štrukturálnu reformu regiónov. Reformu napríklad verejnej správy, ak chápem to, že to je zhruba niečo vlastne podobné, mali v podstate, aj posledná vláda ju mala v programe, nenaplnila sa, boli tam aj predtým, hovorí sa o nej možno pred každými voľbami, ale nie je nikdy prioritou. Ako chcete teda docieliť aj to, že by sa neskôr naplnila, keďže doteraz sa nikdy nenašla politická vôľa na to, aby sa to vôbec stalo? Takže sa nebudeme spájať s tým, kto nepochopí, že tu musí dôjsť k zmene riadenia krajiny. A my sme ochotní mu na to ukázať všetky príklady zo zahraničia, my sme ochotní mu na to ukázať všetky možné dáta, ktoré nasvedčujú tomu, o čom hovoril aj Daniel, keď ste ho pozorne počúvali, že OECD vypočítala, že ak by sa naštartovala reforma regiónov na Slovensku, tak nám stúpne HDP o 10%. To je to, čo dnes táto krajina potrebuje. To znamená, že
ako určite sa neuspokojíme s tým a určite nepôjdeme s tým, kto nebude chápať dôležitosť tejto reformy. Okrem toho, my sa tu bavíme o reforme, ktorá je naplánovaná na x rokov. Toto nie je reforma, ktorá sa stane zo dňa na deň. Ale pokiaľ budeme sedieť za stolom s niekým, ktorému dáme na stôl tie dáta a on to stále nepochopí, pre mňa to nie je politik s otvorenou hlavou, ktorý dokáže Slovensko vyviesť z tohoto marazmu, v ktorom sa momentálne nachádzame. Ja ale verím, keď sa bavíme napríklad o Eduardovi Hegerovi, že on takým politikom s otvorenou hlavou je. Ešte posledná otázka. Vy ste v minulosti hovorili, že teda chcete cieliť na nejakého rurálneho, regionálneho, vidieckého voliča. Či už máte aj nejakú stratégiu do kampane, ako týchto ľudí osloviť? Máme, ale určite ju neprezradíme. Momentálne tá naša stratégia, na ktorej pracujeme, je, že sieťujeme ľudí z regiónov, ktorí všetci za sebou, to sú ľudia, ktorí sú významní v tých regiónoch. To, že vy o nich neviete v Bratislave, neznamená, že v Lučenci nerobia veľké veci. Nepodporujú inovácie, startupy, nemajú rôzne organizácie, ktoré sa snažia o rozvoj toho regiónu. Toto je veľmi dôležité. Aby títo naši ľudia vo svojich regionálnych bublinách, nazvem tomu, naviazali na seba ľudí, pretože oni s nimi majú bezprostredný kontakt a tí ľudia im dôverujú. Taktiež ste v minulosti hovorili, že chcete teda zacieliť na nevoličov. Ako chcete túto skupinu osloviť, keďže sú to ľudia, ktorí sa v drvivej väčšine o politiku vôbec nezaujímajú ani jej nerozumejú? No, to je obrovská výzva, samozrejme. My to chceme docieliť aj tým, že budeme mať inú komunikáciu. Neviem, či ste si všimli, a už keď ste prišli sem, myslím si, že celé toto prostredie, to, ako sme vám predstavili tie tváre, to, ako tie tváre reagujú, aký jazyk používajú, mám pocit, že už to nás trochu odlišuje. My máme napríklad veľmi dobrú skúsenosť pri zbere podpisov s prvovoličmi. Máme veľmi dobrú skúsenosť s mladými ľuďmi, ktorí na to reagujú. Prakticky od prvého momentu, ako sme oznámili iba názov. Pevne verím, že dnes, keď Jablko konečne dostalo aj tváre, aj obsah, sa počet týchto ľudí ešte znásobí. Dobre, veľmi pekne vám ďakujem teda, že ste prišli, že ste tu s nami strávili tento čas, že ste nás počúvali. Ak dovolíte, uvedomujeme si, že sme tú tlačovku začali o jednej a preto sme si pripravili nejaký catering, takže nech sa páči, smelo sa ponúknite a samozrejme sme pripravení poprípade aj na nejaké individuálne rozhovory. Ďakujeme.